Ja už odmietam ísť znova na tú stavbu, som z toho unavený a opalený podľa trička je taký sedlák. A ešte dneska som mal taký úpal, že som si pomýlil mamku s orangutanom. No, ale počúvaj, našiel som brutálnu vec, CK Bombovo hľada nových animátorov, takže posielam ti videjko, že prečo ísť práve tam. Bombovo je viac než len obyčajná brigáda. Je to tvorivé pracovisko, kde tvoje nápady ožívajú. Pre mňa to však znamená už druhý domov. Ja som sa tu našla a naučila sa vystupovať pred ľuďmi. Spolu vytvárame spomienky, ktoré budú deti sprevádzať celým životom. Mne Bombovo otvorilo kopu dverí k novým zážitkom, spomienkam, priateľstvám, ktoré pretrvávajú až dodnes. Ak aj v tebe drieme dieťa, ktoré sa driape na povrch, tak neváhaj, pretože si medzi nami Bombové vrelo vítaný. Bombovo ma naučilo lepšie sa vyjadrovať a lepšie vystupovať pred ľuďmi. A ešte k tomu som si to našiel strašne veľa dobrých kamarátov, takže je to vážna pecka. Určite, ak ťa táto brigáda zaujala alebo ťa to láka, tak neváhaj ani sekundu a prídi do Bombova za nami. Mne Bombovo prinieslo to, že som sa dokázala odosobniť, nemusím sa tu na nikoho ani na nič hrať a som tu len sama sebou. Práca v Bombove je pre mňa highlight leta. Je to kolektív úžasných, kreatívnych a najmä inšpiratívnych ľudí, ktorí sú pre mňa ako rodina a veľmi mi prirastli k srdiečku. Zabavíš sa, vymyslíš kopec vecí a odovzdáš myšlienku deckám, čo je v dnešnej dobe veľmi dôležité, takže čakáme ťa v Bombove. Ahoj, čau.